Ahojte priatelia, vítam vás v ďalšom vlogu. Práve som skončila u lekárky, bola som na poslednej kontrole u mojej normálnej lekárky, u mojej gynekologičky. Už na ďalšie kontroly budem chodiť tam, kde budem rodiť. Takže je to psycho, ako to strašne rýchlo ubehlo. Ale všetko bolo v pohode, chlapátko naše je veľké, tak verím, že to pôjde takto aj naďalej. A že teda všetko dobre dopadne. Bolo psycho, keď si to tak uvedomím, že vlastne už k nej pôjdem na kontrolu len po pôrode, keď skončí 6. nedelie. Tu ďalší krásny žiarivý jarno-letný deň. Dnes má byť 25 stupňov, takže to je už také skoro leto. Ja momentálne ešte musím skočiť do drogérky, pretože používame sačky do koša už. Jeden sačok do koša teda už asi 2 týždne, lebo nemáme ďalšie náhradné a chcem kupovať také, ktoré sú biologicky rozložiteľné a nie také, ktoré sú len čisté plasty. Idem kúpiť sáčky do koša. Wow, event! A ešte by som sa mala dneska stretnúť s mojou spolubývajúcou z internátu ešte z čias vysokej školy, takže sa na ňu veľmi teším. Už pomaly sa znova začínam vidieť s ľuďmi, s ktorými som sa aj 2 mesiace nevidela. Včera som sa vrátila z prázdnin, bola som u mojej segry na prázdninách v úvodzovkách, lebo tiež som chcela byť s ňou ešte trošku dlhší čas a predtým, ako teda príde babatko, aby sme si užili jedna druhu navzájom. Takže tak, musím si zapnúť klímu, lebo je tu hrozne horúco. A teda na to-do liste máme sáčky do koša a stretko s Jujtou. Tak idem na to. Trošku ma to zlomilo, lebo zase som dokopy nič nespravila, ale unavená som, ako keby som bola celý deň v práci. Teraz som si ešte dokončovala nejaké maily, nejaké spolupráce, nejaké online kurzy a tak ďalej, takže toto som riešila momentálne teraz asi tak, že 2 hodinky som sa do toho celkom zahobila. Toto som nespravila. Ešte, že mám tento diár, lebo ja tak zabúdam, že to je strašné, takže ešte musím vybaviť jednu vec. Dobre, to vybavíme potom, keď dotočím. Som sa smiala, lebo som išla do obchodu s tým, že chcem kúpiť len sáčky do koša a pozrite sa, s čím som odišla. S plnou taškou vecičiek. Kúpila som teda aj sáčky do koša a videla som, že tam mali už aj nejaké takéto plátené utieročky, čo boli neparfumované. Uvidíme, ako to bude fungovať, či to bude fungovať a podobne. A potom som zobrala ešte jedny utierky do domácnosti na prach. Momentálne už vás mám položených na prebaľovacom pultíku, ktorý Maťko zložil, kým som bola na prázdninách u mojej segry minulý týždeň. Takže urobím vám v tomto vlogu aj takú rekapituláciu toho, čo už máme nachystané, nejakú výbavičku a tak. Potom som si kúpila hroznový cukor k pôrodu. Vraj sa to hodí na doplnenie energie, takže to si hodím. A už by som si... Mám nejaký zapchatý nos. Už by som si mala tento týždeň aj začať baliť tašku do pôrodnice. Sa to blíži! A kúpila som si ešte ousené mlieko, lebo mi občas býva celkom ťažko z toho krávského mlieka, lebo ho pijem dosť veľa a dosť často. Takže chcem skúsiť toto. Ideme do tých káš. Káš? Tak sa to skloňuje? Do tých kaší. Káš? Tá káš. Kaša, 2 kaše. Ulice, ulic, káš. Do tých káš, čo si robím na ráno. Potom som kúpila ešte jedny takéto utieročky na prdelku pre babetko. Tie používa moja segra, takže uvidíme. Dostali sme takúto krásnu hrkalku, to som dostala od tej pôrodnej asistentky, tej bratislavskej, nie tej mojej kamošky Niky. Tomu absolvovanému predporodnému kurzu sme dostali aj takúto hrkalku. Babetko, toto ti bude hrkať, aj keď vidíš von. Ešte som si kúpila novú húbku na make-up, to som potrebovala. Good Molecules. Sama neviem, čo mi poslali, takže ideme to otvoriť. Inak tieto šaty, čo mám na sebe, majú asi
možno už aj 10 rokov, nepreháňam. Inak, keď už hovoríme o šatách, kým toto otvorím, mala som fotenie tehotenské, mohli ste vidieť už nejaké fotečky na mojom Instagrame. Nakúpila som si teda nejaké aj nové šaty, lebo konečne už je teplo a ja som oslobodená od nosenia legín tehotenských a môžem nosiť už iba šaty, takže som z toho veľmi šťastná. A teda kúpila som si viacero krásnych letných šiat. Ak by ste chceli, môžem vám ich ukázať v nejakom hole. Aj keď viem, že momentálne je veľa ľudí alergických v úvodzovkách na nejaké holy a nechcem vás iritovať, takže prosím, ak chcete vidieť tie šaty, rada vám ich ukážem, ak vás to nezaujíma. Rozumiem. Čiže by to mal byť čistý šípkový olej, ktorý je zberaný priamo od výrobcov. Priamo od výrobcov z Patagónie v Čile. S obsahom prirodzeného vitamínu A. A má obnovovať elasticitu pleti. Odskúšame, páči sa mi toto vrecko platené, čo k tomu dali. Ja sa teraz ešte musím pozerať po nejakej dobrej pediatričke tu v Bratislave, lebo očividne bábätko ešte pred narodením musí mať zajednanú nejakú lekárku, čo dáva zmysel, ale mne by to ani nenapadlo, keby som nemala ten predporodný kurz. Takže idem si toto trošku pogoogliť teraz, ale teraz sa jej asi už nedovolám, lebo je nejak pol štvrtej. A zajtra idem konečne ku kaderníčke. Tieto moje tmavé korienky budú pekne blond. Jo, dnes večer by sme si chceli pozrieť Fantastické zvery s Maťuľkom. Fantastické zvery a výskyt, lebo to teraz vyskočilo na Netflixe, že je to tam. A môj Maťko je veľký milovník Harryho Pottera a týchto čarodejníckych sák. Včera sme to už mali v pláne pozerať, ale zaspala som asi v prvých 10 minútach, takže sme to nechali na dneska. Ešte raz akcia. Čaute, opäť sa vám hlásim z auta. Dnes som, teda ako som včera spomínala, objednala kaderníčku, už som práve zaparkovala túto pred ňou v Petržalke. Takže idem si konečne dať zafarbiť vlasy. Je to všetko bezpečné, ubezpečila ma, že to budeme dávať trošku ďalej od pokožky hlavy. Teda hlavne som sa nechcela farbiť v prvom trimestri, ale už teraz takto tesne pred porodom myslím, že je to úplne v poriadku. Plus som vytiahla aj nové šaty, jedny z tých, čo som vám tiež spomínala včera, že som si urobila trošku nákupy letných šiat, tak dneska budem nová žena. Dobre, takže balíme sa tu paky a jedem. Ako sa volala tá farba? Arganová? To je karbonová. To je ako melír z čierneho uhlia. Mm-hmm. Perfektne to vyzerá. Netušila som, že výlet ku kaderníčke má mi takto unaviť. Takže zaspala som na hodinu. Mala som sa teraz ešte stretnúť s kamoškou mojou. Meste. Jo, ale extrémne sa teším z tých nových vlasov. Vyzerá to super. To ceruzka je super, pozrite. Aké krásne, prirodzené obrysy pier vie urobiť. Je to tá, ktorú som vám spomínala aj v tej mojej make-up rutine v minulom vlogu od Charlotte Tilbury Lip Cheat. Kika ma ešte vybalila aj šampónom za to, že viacero z vás u nej bolo, tak ona zlatá za vďaku mi dala takýto obrovský litrový šampón na vlnité vlasy s medom a argánovým olejom. Plus ma ešte vybalila aj takouto maskou na kučeravé vlasy, tiež obrovské balenie, toto bude mať minimálne na rok, možno aj najviac. Že toto moje srdiečko si dám. Mám veľmi rada také nenápadné jemnúčké šperky. Toto je jeden z mojich najnosenejších, to som dostala k promociám. Ešte bakalárskym od Maťuľka môjho. A šupnem si ešte trošku voňavečky. Používam túto malinkú od Rituals momentálne, túto ružovú.
Veľmi krásne vonia, je to parfém, takže aj dlho vydrží. Myslím, že stojí len okolo 9 eur táto malá fľaštička. To mi tiež Kiku odporúčila, kaderníčka moja najdrahšia. Dobre, tak ja teda bežím, keď som takto si pospala. Dnes je streda. Ja som sa zobudila celkom skoro, lebo neviem už dlho obležať v posteli, takže mám skoré rána a skoré večery, keď chodím skoro spať. A ukážem vám, čo je u mňa predstava pokojného rána. Stihnem dorobiť všetky veci, čo som večer odložila, inými slovami. Poprvé otvorím balkón, nech sa vyvetrá. Slniečko je krásne. Ďalej pustím umývačku, aby to tu bolo ako tak upratané. A pustím práčku. Ešte som včera večer stihla vyvešať prádlo zo včera. Kto je produktívny? A kým si môj manžel ešte pokojne spinká, aj o takomto čase, tak ja si môžem zatiaľ odpísať na nejaké maily, pozrieť nejaké pekné videjká na YouTube, ktoré ma bavia. A pustila som sa aj do čítania Klub nerozbitných detí. Určite rodičia, mamičky to dôverne poznajú. Všetci mi to veľmi odporúčali, veľmi chválili. A zatiaľ som prečítala prvú kapitolu. Dobré tipy k výchove detí a to je taký bestseller na Slovensku, takže určite všetci rodičia poznáte túto knižku. Mám takúto babkovskú nočnú košeľu, lebo tehotenská móda je občas boj. A samozrejme, keby udrela veľká nuda, mám tu krížovky. A ešte, aby som vysvetlila, môj manžel nespáva, takže do 9. každý deň. On pracuje strašne dlho do noci. On podľa mňa priemerne tak do 12:30 na počítači. Takže, aby ste rozumeli, že prečo ho nechávam spať a prečo chcem, aby sa vyspal a spal kľudne aj do 9:30. Ja nie som ten typ, čo by som vedela večer pracovať, ale on je, jemu to vyhovuje, takže ja to rešpektujem. Ja som zase takto ráno produktívnejšia. Tak to máme také vymenené. Ja som ranné ptáča a on je nočná sova. Ja som dneska nahodila tento klobúčik a už v tomto vlogu vám asi ukážem všetky z tých šiat, čo som si nakúpila. Toto sú ďalšie. No, mám na nohách ešte papuče. Ale to sú také voľné, biele, bavlnené. Bavlnené alebo ľanové? Bavlnené šaty, myslím. A tento letný klobúk som už dneska vytiahla. Momentálne sa chystáme na nákupy. Lebo dnes sa oficiálne otvorili obchody a ja teda nepotrebujem nakupovať, ale môj manžel potrebuje nakupovať, pretože tým, že je trošku nekonfekčná veľkosť svojou výškou, je veľmi ťažké nájsť mu oblečenie online, ktoré by mu sedelo. Takže nemá poriadne nohavice, všetky má také vydraté, teda aspoň podľa mňa sú už vydraté, košele. A čo ešte, Mačuľko? Jarnú bundičku potrebuje, aj keď už za chvíľu neviem, no. Budeš ju mať aspoň na jeseň. Možno aj boty. Takže ideme na nákup pánskeho oblečenia. Ja môžem aspoň vyvetrať moje nové šaty. Čo tieto tanečné kreácie? Pekná bundička. Však, dievčatá, povedzte mu, že je pekná. Strašne tvrdohlavý tento chlapec, nakupovať s ním je náročné. No, to tričko sa nepáči. No. A to si asi uberiem, je dobrá. No, dobre, ideme tancovať ešte a potom si snáď aj niečo kúpime. Došiel mi balíček, takáto veľká škatuľa od crystalbaby.sk, myslím, že tak sa volá tá stránka. Niečo z tohto som dostala, niečo z tohto som si kúpila, aby sme boli opäť transparentní. Máme postielku, tu ste videli v jednom z vlogov, ktorú sme skladali, tu máme od Ingvartu. Nad postielkou máme tieto krásne obrázočky, ešte mi došlo makrame od Dominiky, nechám vám tu, toto je jej Instagram, to mi poslala, veľmi krásne urobené. Dominika je z môjho rodného mesta, z Krupiny, takže som takto mohla podporiť súputničku, či to sa tak nevraví. Teda kočík ste už asi tiež zachytili, ten máme Jules. Autosedačku som zdedila po segre, teda to vajíčko, čo pôjde do auta, to by sme mali.
Maťuľko poskladal prebaľovací pultík. Ešte musím vyprať všetky vecičky pre babetko, ale myslím, že s touto škatuľou už sme finálne pripravení so všetkými vecami. Samozrejme, bábätko toto všetko nepotrebuje, ja si to veľmi dobre uvedomujem. Potrebuje najmä lásku rodičov a žiadne tie veci, ktoré sú akože materiálne, nie sú až také dôležité. Toto došlo do kočíka, je to fusák od Jules. Takýto je skôr taký prechodný na také chladnejšie letné večery a na takú ľahšiu jeseň. Keby takýto veľký svetrík do kočíka. Mne sa veľmi páči táto značka Jules, lebo oni sú takí negíčoví, takí príjemný, nenápadný. Takže tak, toto som si kúpila. Ďalej som ešte do kočíka objednala aj, tam je dole taký madracík a potrebujeme naň plachtičku. Táto sivá plachtička na ten spodný madracík. Toto je letný swaddler, čiže taká zavinovačka pre babetko. V tom bude spávať, pretože viete, asi väčšina ľudí už teraz vie, že babetka by sa nemali prikrývať perinkami ani dekami, aby sa predišlo nejakému riziku udusenia a podobne. Takže toto je taká dečka, do ktorej ho zaviniem. Všetky tieto veci sú pre mňa také nové, takže poviem vám, ako to funguje potom, keď si to odskúšam. Toto bude mať tak asi zhora. Toto. Ako sa vraví, to mi nevychádza. Aha, sem mu dáme ručičky, tie mu dáme nejak takto. Dobre, to si musím naštudovať, toto je hotové bludisko. A dostali sme takýto nosič. Ešte takýto nosič na babetko, tu budeme ho mať a budeme ho nosiť. Pa. Písali si. Rýchlo bežím. Doma som tak dlho rozbaľovala balíčky, kým sme sa vymotkali z domu, že teraz trošku meškám na pedikúru, takže sa ponáhľam, lebo konečne sa mi ide niekto postarať o nohy, ja si už nedočiahnem ani mosty a niekdy na nohách, takže idem si to dať spraviť. Teším sa. Vlogu nejakú časť. Vynechala som ju úmyselne, pretože sme mali baby shower. Tuto máme ešte nejaké balóny, pozostatky z celej oslavy. Venovať sa teda našim hostiam, lebo o tej baby shower som už dávno snívala, že si nejakú takú spravím, keď budem jedného dňa tehotná. A som veľmi rada, že sme to stihli vzhľadom na tú situáciu, ktorá bola doteraz. Možno vám hodím teraz nejaký klip. Niečo veľmi málo som stihla natočiť. Začíname. Ale už nám jedna správna odpoveď, alebo však vždy je iba jedna správna odpoveď. Dopisovacia. Áno. Prečo otvorená otázka? Tak poďme na to. Otázka číslo 1. Stres. Začíname tak ľahko. Koľko týždňov má tehotenstvo? Fú, ako ti to vyšlo z toho zvučka. Čiže, no, mali sme naozaj veľkú srandu včera s kamošmi. Doteraz som varila obed a už je to taká pohodičková nedeľa, takže aj vám prajem krásny zvyšok tohto dňa. Verím, že toto video teraz hneď postriham a môžem vám ho posnúť. Ešte som aj chcela spomenúť, že na mojom Instagrame od včera začala súťaž o 4 balíčky kozmetiky. Spojili sme sa 4 blogerky na Instagrame a rozdávame teda nejakú príjemnú kozmetiku a môžete vyhrať, teda až 4 z vás môžu vyhrať, takže určite sa zapojte. A ja vám veľmi krásne ďakujem za sledovanie tohto videa. Už niekedy tak s malou dušičkou točím tie videá, že fú, kto vie, koľko vlogov ešte ostáva do toho dňa D, lebo posledné dni sa už cítim fakt extrémne tehotne a najmä cítim všade v sebe tú vodu a to také napätie ráno, keď vstanem a v kuse musím chodiť na vecko a je to už také intenzívne naozaj. Takže uvidíme ešte, že dokedy to potrvá. Či to budú ešte týždne, alebo či to bude celý mesiac, ja neviem. Kliknite na odber, ak ste ešte tak neurobili. Zapnite si zvonček, aby ste vždy vedeli, kedy nahodím nové video na môj kanál. Majte sa krásne, buďte zdraví, buďte šťastní. Ahojte!